Priatelia, veľmi srdečne vás chcem pozvať 3. a 4. mája na Gadzon konferenciu do Liptovského Mikuláša. Názov konferencie je No Filter. A filtre ľudia používajú preto, lebo v očiach ľudí chcú vyzerať ako si lepšie. Ale tá dobrá správa je, že v Božích očiach nepotrebujeme filtre, pretože Boh vo svojom slove hovorí: v mojich očiach si vzácny, si drahocenný a ja ťa milujem. A tá dobrá správa je, že Boh nás naozaj miluje takých, ako sme, ale zároveň nás miluje príliš veľmi na to, aby nás nechal rovnakých. A verím tomu, že táto konferencia je pozvanie na stretnutie sa s týmto Bohom, ktorý bude premieňať životy, a verím, že sa tam uvidíme.